kyslom prostredí. Čiže to je tá funkcia zmeny pH. No a potom je to tvorba tých rôznych, napríklad tu vidíme skratku SCFA, čiže to sú rôzne mastné kyseliny a tie brzdia prenos tej informácie medzi jednotlivými baktériami. To znamená, že tlmia signálne dráhy, čiže neprenášajú si navzájom tie informácie. Čiže ešte raz, je to tzv. Short chain fatty acids, čiže mastná kyselina, a tá je vlastne nejaký ten výlučok, ktorý vzniká z danej baktérie a tento výlučok nám na jednej strane nás podporí. To znamená, že je to nejaký zdroj energie, ale na druhej strane škodí tým baktériám, ktoré by sa tam chceli dostať, a to tým, že nevedia sa navzájom dorozumieť. Čiže preruší sa prenos daného signálu. Tu som sa vrátila k tej degradácii tých inzulínových receptorov. To znamená, ako sme si povedali, že bunka na základe toho, že má poškodené tie anténky, nevie reagovať, nevie vytvoriť vlastne a zničiť a regulovať tú hladinu cukru v krvi. Čiže Porphyromonas gingivalis spôsobí, a tu už si vlastne ideme hovoriť o tom, ako prebieha tá imunitná reakcia, čiže buď priamo, alebo nepriamo. Nepriamo tým, že reaguje na tú našu paropatogénnu premnoženú baktériu, náš organizmus tým, že začne vylúčovať vo väčšom množstve tie signály, to sú tzv. Cytokinia, vlastne priebeh všetkých tých ďalších reakcií, ktoré v našom organizme by mali prebiehať. Alebo potom ten porfyromonás pôsobí priamo, to znamená, že po jeho smrti sa okamžite uvoľní z povrchu jeho steny. Vieme, že je to gram negatívna baktéria a to je tzv. Lipopolysacharid, čiže LPS, no a ten priamo zasahuje už do imunitnej reakcie. No a potom priamo ešte poškodzuje náš parodon tým, že tam je, buď priamo, ale aj nepriamo, náš imunitný systém neustále na neho reaguje a to zabezpečí to, že je tam chronický zápal v parodonte, alebo v tomto prípade, keď ničí tie receptory pre inzulín, tak je tam chronický zápal v organizme a to je cukrovka. Čiže to sú ochorenia, ktoré prebiehajú približne rovnako a vznikajú následkom vniknutia a premnoženia daného druhu mikroorganizmu, v tomto prípade je to baktéria Porphyromonas gingivalis, ktorý dokáže vylučovať enzym, ten tzv. Gingipain. Po smrti z neho sa zase uvoľňujú toxíny, ako sú lipopolysacharidy, a tie vlastne poškodzujú a vyvolávajú tým, že vyvolávajú imunitnú reakciu. No k tomu ešte je potrebné povedať, že náš organizmus v rámci tej tzv. Neimunitnej, čiže tu nepoužíva ešte obranné bunky, ale sa snaží sám zabrániť vniknutiu tej škodliviny do organizmu, tak v minulosti sme to riešili tým, že sme nasadili
antibiotika a tie antibiotika nám mali zničiť tú škodlivinu. Antibiotika, bohužiaľ, sú namierené proti živému, čiže zničili nie len tie baktérie a škodliviny, ktoré sme chceli, aby zničili, ale zničili všetko dookola, to znamená aj dobré, aj zlé tie baktérie a preto nastala nerovnováha. No a v súčasnosti sa snažíme o taký nový prístup, ktorý označujeme ako modulácia. A táto cielená modulácia má za úlohu nezabíjať, ale vytvárať také prostredie, v ktorom sa tie škodlivé mikroorganizmy nebudú v odzovkách cítiť dobre a nebudú sa chcieť tam usadiť. To znamená, že takouto formou sa budeme snažiť vytvárať nejakú tú rovnováhu. Ako? Už sme si trošku hovorili o tzv. Quorum sensing. Je to komunikácia medzi baktériami, čiže našou snahou je narušiť práve tú komunikáciu. To znamená, keď narušíme dohovor medzi baktériami, tak nebudú sa spájať a nebudú vytvárať ten biofilm, ktorý nám škodí tým, že v ňom sa produkuje, že je nepriestrelný v úvodzovkách, čiže ten biofil vieme ako tak len mechanicky ho rozrušiť, chemicky ho nevieme poškodiť, ani možno ten povrch, áno, ale vo vnútri tie baktérie žijú ďalej a fungujú na základe toho, že si vymieňajú svoje enzymy, že si vymieňajú svoje DNA, že navzájom komunikujú a ten plak tak hrubne a dozrieva. Čiže tu vidíme, že tie baktérie, keby sme narušili tú vzájomnú komunikáciu pomocou nejakých prírodných látok, tu vidíme napríklad extrakty z arónie, dokážeme v podstate ovplyvniť ten metabolizmus len konkrétnych baktérií, ktoré žijú z daného jedného produktu alebo z mála a tým pádom tie baktérie sa nebudú rozmnožovať. No a na to využívame tzv. Probiotika. A jedným z takých známych probiotík je probiotikum, ktoré obsahuje Streptococcus salivarius K12 a ten vlastne zníži ten dohovor a vylučovanie tých génov a tým sa zníži tá škodlivosť. Čiže to je veľmi, veľmi dôležité v súčasnosti presne vedieť, čo ktorá baktéria potrebuje skonzumovať na to, aby sa dokázala potom vhodne rozmnožovať. Čiže tým by sme priamo zasiahli do metabolizmu látkovej výmeny danej baktérie, tým by sme ju výrazne oslabili a zároveň by sme zabrzdili jej rozmnožovanie. To znamená, že keď ja viem presne, čo Streptococcus mutans chce papať a ja dokážem zabrzdiť prísun cukru, tak tá baktéria vyhľadovie nemá prísun cukru, čiže nebude tvoriť kyselinu, nebude tvoriť extracelulárne polysacharidy a to je vlastne to lepidlo, do ktorého sa prichytávajú ďalšie baktérie, ktoré nám potom tvoria poškodenie organizmu. Čiže toto je taká tá funkcia toho Streptococcus salivarius a jeho zložky sa využívajú potom, vidíte, na tlmenie zápalu, na tvorbu imunoglobulínov, tvorbu NK buniek a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to je taká riadená
regulácia. Bohužiaľ, v bežnej praxi sa veľmi často stretávame s tým, že v ústach niečo je, nejaká zmena, je tam zvýšená kazivosť, vidíme gingivitidu, čiže zápal ďasna, alebo vidíme na rentgenovej stinke aj ústup kosti. A my urobíme jediné to, že dáme pacientovi, oškrabeme trochu z povrchu a povieme, choďte si kúpiť do lekárne. No a tu je vlastne príklad toho, že keď ja prídem do nejakého oby alebo predajne, kde predávajú všetko pre záhradníctvo a ja poviem, že mám napríklad húsenice, ktoré mi zožrali krík, tak mi presne dajú nejakú tú chemickú látku. Keď mám slimáky, tak zase mi dajú inú chemickú látku. A to je vlastne o tom, že my veľmi často nerozmýšľame, čo je vhodné na zničenie kariogénnych alebo na zničenie paropatogénnych alebo na zničenie iných druhov mikroorganizmov a dáme tam hocičo alebo naopak dáme tam príliš veľa tých antimikrobiálnych látok. Ak neriešime presne tú škodlivinu, ktorú vlastne nám tie baktérie vytvárajú, tak ten pacient má najprv jeden káz, potom chodí k nám. A preto máme plné čakárne pacientov, pretože sme neriešili základný problém, ale v podstate v tomto prípade môžeme povedať, že sa lepila len diera na tom zube. No a samozrejme o niekoľko rokov tam bude tých kázov a vyplní oveľa viac, alebo po prípade sa začne tam rozpúšťať aj kosť. A to je následok toho, že sa tam premnožili potom aj subgingiválne iné druhy, a to sú práve paropatogénne baktérie. Veľmi tomu napomáhajú aj ďalšie reakcie, ktoré prebiehajú v organizme, a to je tzv. Oxidačný stres, ktorý nám spôsobuje to, že pri reakcii na škodlivinu sa vylučuje napríklad kyslík, alebo vylučuje sa dusík, alebo sa vylučujú iné látky a tým sa tá základná molekula zmení, napríklad tu vidíme kyslík, sa zmení na ozón. A to už je veľmi silné oxidačné činidlo, čiže hovoríme o oxidačnom strese. A tento spôsobí to, že tá normálna molekula alebo chemická látka, zlúčenina, ktorá tam bola, tá nám v tej bunke a v tom tkanive neškodila. Avšak keď sa zmení na niečo iné, tak nám bude škodiť. Čiže takto, vidíte, sa dokáže zmeniť kyslík na ozón, na vodu, čiže voda v bunke nám tú bunku roztrhne, alebo potom sú to rôzne iné typy a tu sa bavíme vlastne o molekulách vo vonkajšom prostredí. Určite ste počuli molekuly skleníkových plynov, ako je ozón, voda, oxid uhličitý, oxid dusný, metán a tak ďalej. Čiže keby sme si ukázali, ako to funguje, čiže predstavme si, že každá tá bunka má nejakú aj chemickú zložku, a keď budeme tú bunku dráždiť, tak z tej bunky sa bude uľučovať niečo, čo sa zase niekde na niečo naviaže, a to naviazanie nám spôsobí to, že sa to zmení a už je to cudzia látka v našom tele a na tú cudziu látku zase reaguje náš imunitný systém. Čiže tá nerovnováha, ktorá tam vzniká medzi tvorbou normálneho kyslíka a neutralizáciou, tak vedie k poškodeniu DNA, bielkovín, tukov a spôsobí smrť bunky. Čiže keď neustále nám bude prebiehať táto tzv. Stresová reakcia, tak bude prebiehať aj
tvorba tých voľných takzvaných, my ich voláme, že sú to voľné radikály, pretože sa uvoľnili a naviazali sa niekde, kde by nemali byť. No a to naviazanie spôsobí poškodenie tej bunky. Náš organizmus si voči tomu vytvára tzv. Antioxidanty, avšak tie antioxidanty, ak ich vytvára nedostatok, tak nestíhajú vlastne neutralizovať tie škodliviny. No a tu vidíme poškodenie bunky. Veľmi pekne sa to dá ukázať napríklad na jablku. Ak ho otvoríme a necháme rozkrojené, tak vlastne voľný kyslík sa naviaže na tú bunku, na tú dužinu v tom jablku a jablko je zožltnuté. Čiže je to v podstate zmena a tá zmena u nás v našom organizme je vyvolaná napríklad ionizujúcim žiarením, UV žiarením a inými zmenami, ktoré by tam nemali, reakciami, ktoré by nemali prebehnúť a na základe toho aj dochádza k týmto v podstate zmenám daných buniek a na každú takúto zmenenú bunku bude náš organizmus reagovať. Čiže povedali sme si, že náš organizmus si vytvára vlastné látky, ktoré majú ten pozitívny náboj na to, aby zničili škodlivinu. Ak to nestíhajú, tak im chceme pomôcť tým, že im dodáme do ústnej dutiny nejakú látku, ktorá pomôže tú škodlivinu zničiť. A to sú napríklad zubné pasty, ústne vody, gély a podobne, ktoré majú ten pozitívny náboj. Jedným z takých je chlorhexidín, ktorý má 2 pozitívne náboje. Preto reaguje veľmi, veľmi rýchlo. Nachádza sa v preparátoch, ako je tento špeciálny meridol, ktorý okrem chlorhexidínu obsahuje ešte CPC, cetylpyridinum chlorid a tak ďalej. Čiže tu vidíme preparáty, ktoré vy budete musieť poznať, vedieť o nich, pretože tie majú tzv. Antimikrobiálny, to znamená, že zabíjajú, to znamená, naviažú sa na tú baktériu, roztrhnú ju a tým ju vlastne zabijú. No a pri tom zabíjaní vzniká bohužiaľ nejaký odpad, no a ten odpad zase obsahuje to, čo z tých baktérií vyšlo, a to sú toxíny, enzymy, kyseliny a zlúčeniny, síry a podobne. Čiže tak sa dostávame, že tam vzniká nejaký ten začarovaný kruh. A keď my na jednej strane chceme zničiť, tak na druhej strane tie zničené baktérie musíme niečím nahradiť. No a čím ich nahradíme? Nahradíme ich inými druhmi baktérií. A to sú napríklad baktérie, ktoré my nachádzame v probiotikách. Z našich probiotík, ktoré sú najvhodnejšie, sú probiotika, ako sú Lactobacillus reuteri, Lactobacillus rhamnos, priamo ovplyvňujú pri parodontitíde paropatogénne baktérie. Pri kariopacientoch odporúčame práve, čo sme si spomínali, veľmi dôležitý Streptococcus salivarius, ktorý produkuje, to sú vlastne živé baktérie a tie produkujú salivaricín. Sú tu tzv. Bakteriocíny, čiže sme sa dostali k tomu, čím vlastne pomáhame našim
tej prvej obrannej bariére, kde sme hovorili, že naše bunky, naše komenzálne baktérie dokážu vylučovať bakteriocíny, ktorí vlastne dokážu likvidovať tú škodlivinu, čiže majú antimikrobiálne účinky. Zároveň ten salivaricín má veľmi dôležitú úlohu aj pri tvorbe kyselín a stimuluje nám aj imunitný systém a tak redukuje poškodenie tkaní napríklad pomocou tej škodlivej našej baktérie Porphyromonas gingivalis. Čiže tieto probiotika sa používajú nielen na liečbu, ale aj na prevenciu veľmi často a nachádzajú sa v rôznych takýchto formách. Základ ale toho celého je, že ja keď budem mať na povrchu zuba má nánosy, tak vlastne cez tie nánosy sa tie probiotika nedostanú a nedokážu ten priestor, ktorý sa tam vytvoril, obsadiť, pretože sa nedostanú priamo k nášmu tkanivu a preto je nesmierne dôležité všetky tie nánosy, ktoré máme, rozrušiť a odstrániť. Čiže rozrušíme v prvej fáze kyretov a potom očistíme napríklad periopolishingom v Rickolovej návšteve. A tým pádom, keď podsmúľame to probiotikom, prehltneme, tak sa krvnou cestou dostanú všetko na to vyčistené miesto. Čiže tu si musím predstaviť všetko, ako funguje a bohužiaľ aj ako nefunguje. Tu máte takú tabuľku, ktorú sme si predstavovali preto, že si nechceme len zabíjať, ale na základe toho, že vieme, čo tie naše baktérie majú radi alebo nemajú radi, na základe toho dokážeme im ponúknuť takú výživu našim komenzálnym baktériám a našim bunkám, aby dokázali sa sami brániť voči škodlivine. Čiže cieľom tej modulačnej liečby bude zabrzdiť rozmnožovanie tým, že tie baktérie alebo že im zabránime prístupu k jedlám, čiže ich vyhľadováme a pri vyhľadovaní vlastne nebudú schopné ďalej produkovať tie škodliviny a nebudú ďalej schopné sa premnožovať. Čiže to je tá modulačná liečba a teraz by sme si urobili krátku prestávku, čiže je 8:53, takže 7 minút, o 9:00 sa stretneme.